Janko má na starosti odchyt sankárov v cieli. Ručne. Strážim ju pred vami a vás pred ňou. Strážim macery. Ďakujem. Maceruje. Janka je zúbková víla. Áno. Koľko musí mať love? Ja mám podozrenie na muža hlavne. Ja mám podozrenie, že naliali publiku. Takže máme tu športovkyňu? Poď ďalej. Je to bývalá úspešná slovenská športovkyňa individuálneho typu letného charakteru. Presne tak. Martina, venovali ste sa plávaniu? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.